Takže virálny cheesecake neobyšiel ani mňa. Rozhodla som sa ho vyskúšať, ale na taký môj spôsob. Bude to vlastne také rýchle tiramisu, ale presne na ten spôsob, ako je všade vo videách. Tak poďme na to. Mám toto mascarpone, ktoré si dám takto do misky. Potom ďalej túto kyslú smotanu, 16%. Tieto bio vanilkové cukre. A pripravím si ešte espresso také väčšie, aby som mohla namáčať tieto podlhovasté piškótiky. Takže idem na to. Rýchlo to takto v tejto kávičke obalím a šupnem do krému. A takto to vlastne budem robiť neustále až po koniec. No a potom ja som si ešte toto vymyslela, že som si tam dala tieto kolieska. Sú to opávy a kolieska s kokosom. A zvyšným krémom to ešte potom takto potriem na vrch. A samozrejme, tu mi nebolo tiramisu, keby na vrchu nebolo kakao. A už len to pekne šupnúť do chladničky. Šli sme na prechádzku, aj s mojou maličkou, prechádzali sme sa cca tak 3 hodky, boli sme aj na nákupe. Sadli sme si aj do kaviarne, ja som si dala tento zázvorový čajík, Linduška dostala túto piškotku. To je náhodička, presne tieto piškoty som použila do toho môjho cheesecakeu. No a poďme domov. Takže virálny cheesecake je hotový, mám tu pripravené aj latte. Nech môžem zapíjať. A idem to vyskúšať. Vyzerá to ako tiramisu, ale je to robené na ten štýl, na ten virálny štýl ako ten cheesecake. Japanese Hesekake. Tak môžeme ísť. Aby ste vy videli, že to som takto z kraja. Tak. Vonia to úplne úžasne. Ako to vyzerá? Musím viacej zjesť, aby ste videli ten rez. Ja som to robila po obede, okolo 2:00. Boli sme na prechádzke a teraz je 6 hodín, po 6:00. Ňom. Za mňa je ten spôsob taký jednoduchší, ako keď robíte to klasické tiramisu, že robíte tie vrstvy. To je úplne jednoduchšie. A keď si zvolíte takú väčšiu nádobu, tak môžete spraviť ozaj také veľký koláč, veľké tiramisu alebo tento cheesecake teda. Takže super, za mňa veľmi dobrá aj kombinácia a môžete si tam dať aj ovocie. Je to už na vás. Tu sa fantázie medze nekladú a za mňa je toto super aj praktické, rýchle a ozaj, že chutná, napríklad keď čakáte nejakú návštevu. Ja som to robila o tej 3:00, vlastne 2:00, boli sme na prechádzke a za 3 hodky máte hotový koláč, čiže celkom rýchlovka. Takže odporúčam virálny Japanese Hesekake. Tak dobrú chuť. Čaute. Takže takto vyzerá ten japonský cheesecake na tanieri. Ja som ho robila na spôsob takého jednoduchého tiramisu, ale je to na vás, ako si spravíte, či tam dáte ovocie, alebo tam dáte iné keksy, marína, alebo aj tie lotusky. Ale ten spôsob je virálny, čiže jednoduchý, tak ako to vidíte všade na TikToku. Tak ďakujem pekne za zahľadnutie videjka a majte sa, dobrú chuť. Čus!